V novembri sme precestovali Miami, 6 karibských ostrovov a New York, kde sme si spolu auto požičali až 6-krát. A ak ste si už niekedy brali auto v zahraničí, viete, že je to sloboda. Ale spoluúčasť pri škode vie pekne zabolieť. Minulý rok sme zase mali požičaný karavan a predstavte si, v poistení nebol krytý podvozok ani strecha. To sú presne tie veci, ktoré najviac trpia. Vtedy sme pochopili, že pri požičiavaní auta sa oplatí čítať malým písmom. Na každom ostrove iné podmienky, iná spoluúčasť a niekedy až nezmyselne vysoká. Tento rok sme to už neriskovali. Konečne sme našli poistenie, ktoré kryje aj veci, ktoré požičovne často vylúčujú. Pneumatiky, sklá, zrkadlá, strechu či podvozok. Proste všetko, čo predtým chýbalo. Poistenie Defend Car HRXS od Defend Insurance stojí menej ako poistenie v požičovniach a platí v celej Európe aj vo svete. A uzatvoríš ho za 2 minúty online. Ak si budeš niekedy požičiavať auto doma alebo na druhej strane planéty, mrkni na web www.defendinsurance.eu. Ušetrí ti to nervy aj peňaženku.